bez modrín. Cesta z násilia existuje. Hľadáme ju spoločne v rozhovoroch so zaujímavými ľuďmi. Ide to aj bez modrín. Sebaobrana nie je iba o chmatoch, hmatoch a úderoch. Je to komplexná záležitosť a môže sa ju naučiť každá a každý z nás. Bez rozdielu pohlavia, veku či fyzických schopností. Ako na to nám dnes prezradí Bianka Urbanovská, inštruktorka povzbudzujúcej sebaobrany. Ja som Martina Slováková a počujeme sa pri novej epizóde podcastu Bez modrín. Vítajte. Počúvate Bez modrín. Podcast neziskovej organizácie Centrum Slniečko. bezmodrin.sk. Ahoj Bianka. Ahoj. Keď sa povie sebaobrana, tak možno si množstvo ľudí predstaví niečo, čo vyzerá ako bojové umenie. Nejaké pohyby, postoje, možno aj nejaké pokriky. A ty hovoríš, že sebaobrana je viac ako len fyzická záležitosť. Spájaš ju so schopnosťou asertívne komunikovať. Prečo je sebaobranu dôležité chápať takto komplexne? Pretože ona je komplexná. Ono je to veľmi také zjednodušenie celého vnímania sebaobrany, keď hovoríme len naozaj o niečom fyzickom, pretože koľkokrát v živote sa bežný človek stretne s nejakým prekračovaním hraníc, keď je nám niečo nepríjemné, keď je na nás niekto nepríjemný, či už úmyselne alebo neúmyselne. A toto všetko sú v podstate situácie, kedy je veľmi dobre sa za seba postaviť, samozrejme pokiaľ to chceme. A ľudia bežní sa takmer každý deň stretávajú alebo sa ocitajú presne v takýchto situáciách, čiže nie vždy je úplne fajn alebo primerané použiť fyzickú sebaobranu. Áno, je dôležitá, ale není to jediný aspekt sebaobrany. Ako dlho sa ty venuješ tréningom sebaobrany a vôbec kedy vznikla u teba takáto potreba? No ja to budem robiť teraz už v auguste v podstate štvrtým rokom a potreba u mňa prišla možno ešte 3-4 roka predtým. To bolo také veľmi náhodné, ja som to nikdy nejak neplánovala. A dovedlo ma k tomu obyčajné, v úvodzovkách obyčajné obťažovanie na ulici, v podstate catcalling, čo pre mnohých ľudí môže prísť taký ako keby trápny dôvod, ale v zásade pre mňa to bolo to, že som si povedala, že okej, idem na to, chcem sa vedieť byť. Tiež som mala, ako sa predtým pýtala, takú predstavu o sebaobrane, že budem sa byť a nakoniec to dopadlo úplne inak, ale som vďačná za to. No a životné skúsenosti a potreba spraviť niečo možno pre seba je jedna vec, ale tebe sa podarilo vytvoriť si aj vlastnú značku Za seba, pod ktorou jednak vzdelávaš verejnosť, šíriš osvetu, ale robíš aj inštruktorku sebaobrany. Tak prečo si sa rozhodla ten záujem o sebaobranu posunúť týmto smerom? Mňa úplne fascinoval pocit, ktorý som mala, keď som odchádzala už po prvej hodine domov. Vlastne ja som si týmto istým kurzom prešla na tej Kostarike a cítila som sa, že mám oveľa väčšiu ako keby kontrolu nad tým, čo sa deje, a takisto nad svojim telom, nad svojimi emóciami a jednoducho nad mojimi reakciami. A chcela som, aby tento pocit zažili aj ďalší ľudia, lebo to je úplne úžasný pocit. U nás sa tak hovorí, že osobné hranice sú návykové. Lebo jednoducho raz prídeme na to, že niekto dokáže rešpektovať naše nie, niekto nás rešpektuje. A je to tak dobrý pocit, že ako náhle potom už hoci čo bude pod tou hranicou, tak už nám to bude divné a nechceme to zažívať. Že preto hovoríme, že sú hranice návykové. Ty si teraz vo svojej odpovedi povedala na tej Kostarike, čím si vlastne odkázala na taký náš rozhovor ešte pred nahrávaním, ale teda naši posluchači nevedia, o čom sme sa rozprávali. Takže kde si ty absolvovala tento kurz? Áno, na Kostarike. Ja som tam v podstate študovala magisterské štúdium a v rámci toho, že som sa na ulici necítila úplne najbezpečnejšie, tak som navštívila tento kurz povzbudzujúcej sebaobrany, respektíve v angličtine to bolo Empowerment Through Self-Defense. A ty teda pod značkou Za seba ponúkaš aj kurzy. Ako vznikajú takéto kurzy? Pomáhal ti ich niekto zostaviť alebo vychádzaš z tej svojej skúsenosti, keď si ty takéto nejaké vzdelávanie absolvovala? No v zásade je organizácia, ktorá sa nazýva ESD Global. Je to organizácia, kde sú už v tomto bode asi stovky trénerov a tréneriek po celom svete z rôznych krajín, rôznych kultúr, ktoré sa dali dokopy jedného pekného dňa a
povedali si, že treba niečo viac ako sa len fyzicky byť a brániť a dali celému tomuto kurikulu, ktoré ja učím, nejakú formu. A oni, je to vlastne neziskovka a oni trénujú inštruktorky a inštruktorov po celom svete, či už majú skúsenosti s bojovými umeniami a športami, alebo sú to napríklad sociálne pracovníčky alebo psychologičky, učitelia a učiteľky, tak ich učia, ako toto predávať ďalej ľuďom vo svojich komunitách. A ako vyzerajú také kurzy sebaobrany a tiež pre koho sú tvoje kurzy určené? Ja sa hlavne zameriavam na prácu so ženami, ale učím aj tínedžerky a tínedžerov. A kurzy, v podstate som si vydestilovala také dva typy kurzov, lebo ja som veľmi dlho nevedela celkom, že ako budú ľudia na to reagovať, čo sa im bude páčiť, čo im bude vyhovovať, tak som to nejak sklbila do dvoch fóriem s tým, že robím zatiaľ jednodňový taký intenzívny kurz, kde si prechádzame tých 5 zásad sebaobrany, o ktorých sa asi budeme dnes viacej baviť. A potom mám dlhší pravidelný kurz, ktorý trvá 6 týždňov, a teda je to 12 hodín dokopy. No a tam si presvičujeme rôzne scenáre viacej do hĺbky, riešime rôzne reakcie, reflexy, vnímanie. Čiže je to také viacej do hĺbky a taktiež taký benefit toho kurzu je, že aj tým, že sa skupina viacej spozná, za tie týždne sú aj také otvorenejšie a môžeme do hĺbky aj trochu emočnejšie a pristupovať k rôznym témam. Taktiež vždy je tam možnosť nejakej spätnej väzby, hej, že my si o niečom povieme na jednej hodine a baby mi prídu na druhý týždeň, že ja som toto vyskúšala, mne to fungovalo, a vždy na nejakej druhej, tretej hodine už mám nejaké minimálne 2-3 úspešné príbehy žien, že povedali niekomu úplne takú, nechcem povedať, že hlúposť, ale takú drobnosť nejakú, že sa postavili za seba v takej úplne bežnej situácii a ten človek to rešpektoval. A oni zrazu prelomili ten nejaký ľad, ktorý koľkokrát sa báli, že ježišmária, čo sa stane, hej, keď poviem, že nechcem, alebo toto sa mi nepáči, a zrazu to vyskúšali. Ale častokrát to vyskúšajú prvýkrát práve na tej hodine a on to je veľmi, veľmi dôležité, lebo celkovo sebaobrana a bezpečnosť je obklopená milión stereotypmi a predsudkami. A tam tiež rôzne množstvo mýtov. Takže na hodinách ho postupne búrame. A vždy, vždy vlastne je tam nejaká fyzická technika. Samozrejme, tento kurz nie je stavaný na to, aby som z ľudí robila bojovníkov. Na to sú potom rôzne bojové umenia a športy, ktoré sú fantastické a vždy je to na kondičku lepšie. Čím väčšiu má človek kondičku, tým skôr môže utiecť alebo sa za seba nejak fyzicky postaviť. Ale v zásade tá škála situácií, ktorá je pred tým fyzickým stretom alebo pred tou fyzickou konfrontáciou, je veľmi široká a málo kedy sa ľudia stretávajú s tým, že toto je súčasť sebaobrany a toto je nejaká tá prevencia. Toto je niečo, čo by mal každý vedieť v rámci akéhokoľvek bojového športu alebo umenia, len sa to nie vždy učí. Akí ľudia najčastejšie prichádzajú na tvoje kurzy? Ja teraz nemyslím nejaké zloženie vekové alebo sociálne, ale možno, či sú to skôr ľudia, ktorí už mali nejakú nepríjemnú skúsenosť a na základe toho vyhľadajú takýto kurz, alebo je to čisto len taký nejaký záujem a rozvinutie si nejakých svojich zručností a vedomostí? Mne tak napadá, že kto nemá negatívnu skúsenosť, že v zásade je úplne asi každý a nejakú. To sa zase vraciam k tomu, že aj spektrum násilia začína niekde prekračovaním hraníc alebo možno nejakou nepríjemnou poznámkou, nejakým komentom alebo nevyžiadaným dotykom. Čiže myslím si, že aj každá žena, keď sa tak o tom na hodinách bavím, mala s tým nejakú skúsenosť, že s násilím alebo presne týmito nepríjemnými vecami na nejakom spektre. Mala som ženy, ktoré naozaj si zažili fyzické násilie, a niektorá je dlhodobejšia. Mala som ženy, ktoré práve prišli na kurz, aby sa vedeli za seba postaviť alebo aby si trochu napumpovali sebavedomie, že teda vedia povedať veci, ktoré chcú, aj asertívnejším spôsobom. No a spomenula si tie mýty, tak čo sú tie najčastejšie mylné predstavy o sebaobrane? A prichádzajú možno aj ľudia na tvoje kurzy s takýmito nejakými skreslenými predstavami a potom ich postupne nejako vykorigujete? Jeden z takých najčastejších mýtov, ktorý rada aj nerada búram, je ten, že pravdepodobno, že na nás vyskočí niekto na ulici v potme z kríčku, je celkom malá. Ono okolo 88% páchateľov násilia na ženách a deťoch je niekto, kto je tým ľuďom známy. Čiže niekto z rodiny, partner, bývalý partner. No a aj preto potom sú rôzne reakcie
potrebné, nielen fyzická, hej, lebo je ako pre koho, samozrejme, nechcem to globalizovať, ale minimálne aj pre mňa samotnú je bolo jednoduchšie udrieť niekoho, koho v zásade nepoznám, ako keď si predstavím, že napríklad môj partner zrazu by začal robiť niečo, s čím ja nesúhlasím a napriek tomu, že mu poviem, že nechcem, tak by pokračoval. Že ono to pri blízkych ľuďoch je aj tá emočná stránka a hrá veľmi dôležitú úlohu. A to si veľa ľudí, či už ktorí prídu na kurz, alebo ktorí učia sebaobranu, neuvedomujú. A bolo by dobre, keby sme si to postupne začali uvedomovať. Čiže to je jeden taký mýtus, lebo ja keď sa rozprávam aj so ženami, koľkokrát my máme rôzne aktivity na osobné hranice a vždy je tam veľmi veľký strach práve z toho neznámeho, z toho cudzieho prostredia. Čo keď niekto príde odzadu a chytí a v tme a ľudia sa veľmi boja ísť po tme, ja chápem, že to stresujúce. Len zároveň koľkokrát ideme na rodinný obed, rodinnú večeru a už predtým máme stres, že tam ideme, lebo vieme, že teta, babka, mama bude mať nejaké komentáre, bude sa nás pýtať, nám je to nepríjemné, no a čo tam, vyťahnem niečo a postriekam ich nejakým sprejom, no nie, lebo to nie je úplne OK. A sú to ľudia, ktorých máme radi a rady a sú to ľudia, s ktorými chceme mať nejaký vzťah. Čiže tam si treba aj uvedomovať presne toto. To nastavovanie hraníc je jedna zo stratégií, ako tým konfliktom predísť. No a ako sa to dá naučiť? Lebo možno si niekto povie, že ja to nedokážem, lebo ja nie som taká povaha. To je taká druhá krásna vec, čo sa týka stereotypov, mýtov, že ženy častokrát sú socializované práve na to, aby riešili konflikty tým, že sa usmejú a budú sa nejakým spôsobom vyhovárať a radšej ani nepovedia, že čo sa im páči, čo sa im nepáči, aby nevyzerali, že sú hysterické, nepríjemné, dokonca frigidné, hej, alebo akokoľvek ich ľudia potom zvyknú častovať akými prídavnými menami. A ja viem, že každý sa to dokáže naučiť. Pre niekoho je to cesta na niekoľko dní, pre niekoho na celý život a vždy sa to dá zlepšovať. Áno, ja používam takú skratku, že OPPO na túto komunikáciu, čiže opis situácie, naše pocity, povel alebo naša potreba a opakovanie. Čiže taká jednoduchá formulka, dobre sa pamätá, alebo ten opis je dôležitý, lebo niekedy človek si nemusí byť vedomý toho, že nám nejakým spôsobom ublížil, alebo to, čo spravil, je nám nepríjemné. Čiže predtým, ako začneme niekoho obviňovať, čo si to spravil, ako si to dovoluješ, či si taký a taká, tak je dôležité opísať vlastne to správanie alebo tú situáciu, čo sa deje, čo nám vadí. Pocity, to hovorím, že je také voliteľné, lebo niekedy v krízovej situácii, napríklad pri exhibicionistoch, hej, tam riešiť, že viete, čo je mi nepríjemné, že máte istý orgán vonku, tak není na to čas. Ale hlavne pri týchto rodinných situáciách alebo pri známych ľuďoch je to dôležité, hlavne keď chceme, aby vedeli, že aký pocit v nás vyvoláva to, čo spravili. Potom to tretie písmenko, čiže P, je povel alebo potreba. Potrebujem, aby si spravila alebo aby si spravil toto a toto. Potrebujem si dopriať 5 minút pauzu, potom sa môžeme k tomu vrátiť. Potrebujem, aby ste odstúpili alebo odstúpte, prosím. Prestaňte. Pustite ma. Čiže dať nejaký povel alebo vyjadriť tú svoju potrebu. No a potom opakujeme. Pretože častokrát sa stane, že my keď si vyjadríme našu hranicu, tak ten človek nemusí hneď zo začiatku reagovať, že aha, ok, dobre. Veľa ľudí tak reaguje, ale nie každý. A tým pádom sa mnoho ľudí ako keby ocitne v konverzácii, ktorú ani nechcú mať. Čiže zrazu riešia to, že prečo pribrali, prečo ich oblečenie je také, aké je a oni majú na to právo a už 20 minút majú v podstate debatu, ktorá im je nepríjemná. A ďalšia taká vec pri tejto komunikácii, kde sa ľudia veľmi často zaciklia, je, že oni aj opíšu tú situáciu, aj povedia, že je to nepríjemné, ale ten povel alebo tá potreba má veľmi veľa ľudí problém vysloviť. Lebo majú pocit, že chcú zrazu od sveta strašne veľa. Že nemôžu si dovoliť vlastne povedať, že ja chcem, aby si s niečím prestal, lebo ja potrebujem, aby si mi dopriala čas. Alebo ja potrebujem, aby si sa prestala dotýkať, alebo čokoľvek. Nie? Že to povedia akúkoľvek výhovorku, vymyslia si aj modré z neba, ale majú problém častokrát s tým, že povedať to, čo potrebujú a potom to zopakovať a nenechať sa zatiahnuť do tej nežiadanej konverzácie. A to je práve niečo, čo si na kurzoch cvičíme.
Teraz sme sa bavili možno viac o tom myšlienkovom alebo slovnom rozmere toho vymedzenia vlastných hraníc, ale ty si to už aj naznačila, že keď sa bavíme o tom fyzickom rozmere, tak ak má niekto lepšiu kondíciu, tak má akúsi výhodu, možno v niečom, ale možno aj v tomto by sme mohli povedať, že tiež sa možno niektorí naši poslucháči alebo teda poslucháčky zháčia, že nemám na to kondičku absolvovať nejakú fyzickú sebaobranu, tak predpokladám, že aj v tomto platí, že sa to môže naučiť každý a zvládne to každý a každá. Určite my v zásade učíme ľudí s rôznym zdravotným znevýhodnením a naozaj od všetkého, od nevidiacich, až máme tam ľudí, ktorí sú na autistickom spektre napríklad. Hej. Čiže ono je to ten kurz robený presne tak, že každý človek si v tom vie nájsť niečo svoje. A samozrejme, pokiaľ aj niekto koho to chytí a chce pokračovať ďalej a fyzicky sa rozvíjať, je to super. Ale v zásade nemôžem teraz povedať niekomu, kto není fyzicky možno úplne zdatný, že vieš čo, tak ty nemáš právo sa brániť, lebo zase sa vraciame k tomu, že sebaobrana nie je len fyzická. Že ten človek napríklad aj, a to ďalšia vec, že aj človek, ktorý má kondičku, je fyzicky zdatný a bude sa snažiť byť najhorším potenciálnym oponentom agresorovi. To neznamená, že to v úvodzovkách vyhra. Hej. Čo znamená, že aj najlepšej boxeristke alebo hocikomu sa môže stať, že ups, problém. A nemusí to vedieť fyzicky zvládnuť, čo neznamená, že si to niekto zaslúžil alebo že to nezvládla z nejakého dôvodu. Jednoducho protivník môže byť silnejší. A my tým, že nevieme, kto ten protivník je, čo je ďalší taký mýtus, že protivník je vždy taký superman. Hej, to je jednoducho strašne veľa žien, keď je väčší a je silnejší. Áno, muži sú silnejší, hlavne že čo sa týka od pásu hore. Ale to neznamená, že jednoducho sú nesmrteľní, že sú nezraniteľní. Každé ľudské telo má nejaké slabé stránky. Hej. Čiže ženy musia, a menší ľudia musia vedieť operovať tým, čo majú a každé telo sa zvládne brániť do väčšej miery, do menšej. Veľa je to aj o náhode. Veľa je to o tom, ako v akom sme rozpoložení. Čiže my máme príbehy ľudí, žien, detí, ktoré boli úplne fyzicky zdatné, že medailistky v rôznych bojových umeniach a zažili násilnenie napríklad, hej, pretože zase emočná stránka. A potom sme mali ľudí, ktorí v živote neboli na žiadnom kurze, začali kričať, chytili úplný rapel a jednoducho dostali sa z toho. A neznamená, že pre jednu alebo druhú stranu by to bolo viac alebo menej traumatizujúce. Takže ono, veľa faktorov je pri sebaobrane a celkovom tom nastavení. No a trochu síce odbočím, ale veľmi rýchlo, že pri tomto je práve dôležité to, že my učíme aj o traume a celkovo o reakciách tela a mozgu na stresové situácie, lebo napríklad zamrznutie je jeden z reflexov, ktoré mozog má, aby nás ochránil. A mnohé ženy a celkovo ľudia to berú tak, že zlyhali. Čož vôbec tak nie je, pretože to je reakcia, ktorú si človek dobrovoľne nevyberie. Hej. A je to evolučne, aby nás mozog ochránil. Ide to aj bez modrín. Na tele i na duši. www.bezmodrin.sk Bianka, ty učíš sebaobranu podľa 5 zásad. Mysli, zakrič, odíď, bojuj a zdieľaj. Tak poďme si ich trošku bližšie vysvetliť, tak začníme mysli. Mysli znamená v prvom rade vnímanie okolia. Čiže čo sa nachádza okolo nás. Sú niekde ľudia, vidím niekoho, kto mi je možno nesympatický, kde sa nachádzam. Čiže vnímať všetkými zmyslami, ktoré máme. Taktiež tam ide o intuíciu. Mnoho ľudí má tú intuíciu, jednoducho má rôzne podoby, niekomu sa postavia chlpy na rukách alebo má taký zvláštny pocit, ktorý nevie celkom opísať. A veľa ľudí intuíciu ignoruje. Práve preto, lebo zrazu príde niečo také vôzovka racionálne, že však ale tak to nemôže tak myslieť, hej, alebo nevyzerá, že by bol divný, hej, alebo že by bola divná. Ale naše telo vie, naše telo nám vysiela signál, že toto je divné, hej. Potom je tam to uvedomenie si vlastných hraníc, že ten náš pocit. A mnoho ľudí je takých, že no ako viem, že toto je moja hranica. No tvoje telo vie, že cítiš sa pri tom dobre, alebo sa pri tom necítiš dobre, alebo nevieš celkom, ako sa cítiš. A už v tom, že nevieš celkom, ako sa cítiš, tak to je znak toho, že niečo narazilo na tvoju hranicu. Hej? Čiže to by sme mali zásadu mysli.
A potom máme zásadu zakrič. Ono zakrič je vlastne zásada, ktorá zastrešuje všetky spôsoby, akými vieme využiť náš hlas na to, aby sme sa za seba postavili. Je tam aj ten krik, ktorý dodateľu kyslík donúti nás dýchať a komunikuje to aj s tým človekom, keď kričíme dosť alebo stojte. A taktiež upozorňuje okolie na to, že niečo sa deje. Vieme tým privolať pomoc. No ale čo sa týka prevencie, tak vieme využiť hlas aj na tú komunikáciu, ktorú už som predtým opisovala, ten systém OPPO, čiže vymedzenie si hraníc, povedať, čo chceme, čo nechceme. Potom máme odiť, čiže to je spôsob, akým si vieme vytvoriť priestor medzi nami a buď agresorom, alebo nejakou osobou, jednoduchou, s ktorou nechceme mať konverzáciu, alebo nejakú interakciu. Či už je to fyzický priestor, že si udržujeme fyzický odstup, alebo nejaký psychický a emočný. Hej, napríklad môže ísť aj o ukončenie vzťahu nejakého by toxického, alebo práci, alebo jednoducho presnúť sa o 2 metre inde, alebo utiesť. A samozrejme, nie každý človek vie utekať a tiež nevieme, kto by utekal za nami, takže to je vždy rizikové. Môže to vysť. A potom máme bojuj. Čiže bojuj hovorí o tom, že sa snažíme zasiahnuť nejakými silnými časťami nášho tela, telo protivníka, hlavne také tie slabšie body, ako sú oči, nos a rozkrok, napríklad hrdlo. A posledná zásada hovorí o potrebe zdieľať to, čo sa nám stalo. Čiže prečo je dôležité zdieľať nejaký príbeh? Preto, aby sme našli pomoc takú, akú potrebujeme. Preto, aby sme na to neboli sami. Na jednej strane je to fajn, lebo zdieľané trápenie, ako sa hovorí, menšie trápenie, a zároveň nie vždy sa človek stretne s reakciou, ktorú potrebuje. Čiže to je tiež také cvičenie, ktoré robíme na hodinách, že sa bavíme o tom, čo ľudia potrebujú počuť, keď sa niekomu zdôverujú. Vnímam to na tých hodinách, takže koľkokrát aj nejaká reakcia, ktorá mne príde úplne v poriadku, že ježiš, toto by som chcela, aby mi niekto povedal, keď sa mu zdôverím. Pre iné ženy to je úplne, že pozerajú na mňa, že či som sa zbláznila, že toto im vôbec nevyhovuje. A presne o tom je aj to povzbudenie, ten empowerment, že každá žena, každý človek v zásade je pánom a pani toho, tých svojich emócií a toho, čo potrebujú, lebo každý z nás to vie najlepšie, nikto to za nás nevie. Že to, že zdieľame na hodine to, že ok, toto sa mi páči, toto zase nechcem, aby si mi hovorila, keď sa ti s niečím zdôverím. Že to sú také konverzácie, ktoré by sme mohli mať s našimi blízkymi a celkovo rodinou aj v bežnom živote. Máme si sadnúť s kamarátkami, že počuj, že keby niekedy som za tebou prišla, tak napríklad nemám rada, keby si ma hneď objala, hej, alebo že spýtaj sa ma predtým, alebo večer nehovor mi hneď tvoj názor, proste ma vypočuj. O tom je vlastne tá zásada číslo 5, zdieľaj. A čo nejaké najčastejšie chyby, ktorých sa aj nechcene môžeme dopustiť? Že ja viem, že v rámci tohto rozhovoru nemáme priestor absolvovať celý kurz sebaobrany, ale ak by si mali niečo ľudia odniesť ako také zásadné, že toto určite nerobiť, lebo to môže mať nejaký opačný efekt, neviem, nechcem niečo podsúvať, ale napríklad je vhodné predstierať, že sa napríklad nič nedieje, že tváriť sa, že to neexistuje, alebo pomenovať toto si už teraz naznačila, ale že či je vyslovene nejaká taká veľmi častá chyba, ktorej sa ľudia dopúšťajú nevedome a nezlepšia tým situáciu? To je veľmi zapeklitá otázka toto, lebo v zásade ja už som počula také veci, ktoré fungovali, že ono aj na hodinách, presne keď padne takáto otázka, tak chytím takú hlbavú analýzu z toho, lebo napríklad čo učím ja, tak sú veci, ktoré sú podložené nejakými výskumami, štatistikami, že čo najčastejšie nám funguje. Ale niekedy aj úplne nejaký sarkazmus, nejaký vtip môže pomôcť. Hej. Vo všeobecnosti napríklad nejaká, že agresia, daj tú ruku preč, lebo ťa zbijem, hej, alebo ti ju zlomím, tú situáciu má tendenciu zhoršiť alebo eskalovať. Taktiež, keď niekoho začneme zosmiešňovať, aj keď je to agresor, ale napríklad taká častá vec pri exhibicionistoch alebo onanistoch, hej, že sa začnú ako keby posmievať. Áno, mnohým ľuďom to fungovalo, ale zároveň tiež nevieme celkom, ako ten človek na to zareaguje, čiže snažíme
snažiť sa, a to je to, čo učíme, že snažiť sa byť čo najviac neutrálny v tom, že postaviť sa za seba, ale rešpektujúco napriek tomu, že ten človek sa nechová úplne rešpektujúco k nám, pretože ako náhle začneme na niekoho byť my agresívne a začneme proste kričať len tak, aj keď niekedy máme na to chuť, hej, ale nemusí to byť úplne bezpečná stratégia. Napríklad, čo si spomínala, to ignorovanie. Hej. Keď je niekto blízko pri nás a nejak nás možno fyzicky ohrozuje alebo sa snaží s nami komunikovať, nemusí byť úplne najvhodnejšou stratégiou sa pozerať niekde preč. Hej. Pretože ten človek je blízko, môže pristúpiť a to, že ja sa na ňo nepozerám, neznamená, že on ma nevidí a nemôže za mnou prísť. Zase sa dostávame k tej zásade číslo 1. Mysli, vnímaj okolie. Ale na druhej strane ignorovať, respektíve by som to možno preformulovala na to, že nezapájať sa do konverzácie, môže byť úplne super stratégiou, keď vidím, že dvaja opití ľudia alebo nejaká skupinka ľudí, keď idem po vonku, má na mňa nejaké komentáre a jednoducho si poviem, že pre mňa je bezpečnejšie len prejsť. Ja potom využiť doma zásadu 5 zdieľaj, že sa s tým niekomu zdôverím a tak si prejdem tým procesom, aby som sa zbavila toho zlého pocitu. Ale v zásade každá stratégia má svoje pre a proti. A nedá sa to tak celkom povedať, že v tejto situácii je pre teba najlepšie spraviť toto. A čo sa týka komunikácie, tak áno, tento OPPO, ktoré máme, je deeskalačné, je to nenasilná komunikácia, čo najviac rešpektujúca, čiže v zásade nikto ťa nemôže chytiť za slovíčko, že a ty si mi teraz vynadala, tak môžem ísť do teba viac. Hej. Alebo ty si mi povedala, že som taký a taký, alebo si útočná. Čož keby sme také boli, tak to zvyšuje šancu, že aj tá druhá strana bude agresívnejšia. Vidím to napríklad pri mnohých ženách, čo je možno taký paradox, že učím ženskú sebaobranu a poviem to, ale vidím to častokrát na ženách, že sú agresívne, čo sa týka komunikácie, lebo nejakým spôsobom, neviem, či očakávajú, že druhá strana im niekde ublíži fyzicky. On sa mi tu bijú také tie dve strany, že je skupinka žien, ktorá ani za svet nič nepovedia práve preto, lebo sa boja, že niečo vyprovokujú. A potom tu mám skupinku žien, ktoré sú, že hneď útočia verbálne a sú nepríjemné a sú sarkastické, kričia a úplne idú do toho človeka, chcú ho vôdzovka zožrať. Hej. A najlepšie tak nájsť taký ten stred medzi tým, že asertívne sa za seba postaviť a niečo z každého toho sveta si zobrať, lebo tie extrémy nie sú úplne ideálne. Hej, že môže sa stať, že žena na niekoho takto vyletí a ten človek ho to dožerie a môže tá situácia vyeskalovať, hej? Čiže potom aj on bude kričať aj z toho zrazu veľký konflikt, ešte keby sme povedali, že čo toto sa mi nepáči, prestaň a robíme všetko preto, aby sme tú situáciu upokojili, tak môže dopadnúť lepšie, ale nemusí. To sú také otázky a odpovede, že nemajú presnú odpoveď, no. Rozumiem, takže je to prudko individuálne a treba jednak počúvať tie svoje pocity, poznať tie svoje hranice a vedieť to vlastne na základe toho vlastného vnútra vyhodnotiť aj teda daných okolností v situácii. Mne napadá pri tomto, ako som ťa počúvala, aj taká paralela, že a nechcem teraz nejako to celé znevažovať, takže berme to v úvodzovkách túto paralelu, ale že to je vlastne ako keď človek počúva, že ako sa správať pri stretnutí s medveďom. Niekde je, že si máš láhnúť, niečo prestierať, niekde sa máš vzdialiť a tak ďalej a tiež je to vlastne individuálne podľa toho, v akej situácii sa človek ocitne. No ale keď som povedala toho medveďa, tak ty máš vlastne medveďa aj v logu za seba. Tak prečo medveď? Ja mám medvedicu, lebo v zásade jedna taká vec, čo mi veľmi dobre funguje, hlavne pri ženách, najmä ktoré sú matky, keď mi povedia, že ja neviem, ja sa za seba nejak nepostavím a ja by som sa nevedela pobiť. A zrazu, keď prídeš, no dobré, keby som teraz chytila tvoje dieťa, chcem ti ho zobrať alebo chcem mu ublížiť, tak zrazu z tej ženy, ktorá si o sebe myslí, že nič nedokáže, tak je mama medveď, ktorej sa každý bojí a dokáže niekoho roztrhať. Že ja vždy chcem v ženách a celkovo v ľuďoch kohokoľvek učím, aby ten pocit, ktorý majú, keby mali chrániť niekoho, koho majú najradšej na svete, tak aby ho mali aj sami pre seba. Že ja preto teda mám aj logo medvedica, alebo mama medvedica, to je také obávané zviera, že malý pekný ňuňu medvedík a zrazu vie roztrhať. Takže keď je treba. Myslím si, že toto bola naozaj veľmi pekná myšlienka hodná záveru, takže ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Toto bola Bianka Urbanovská zo Za seba. Ďakujem.
Tento projekt je realizovaný s finančnou podporou Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky v rámci dotačného programu na presadzovanie, podporu a ochranu ľudských práv a slobôd a na predchádzanie všetkým formám diskriminácie, rasizmu, xenofóbie, antisemitizmu a